Čaute ľudia, dneska vás vítam pri ďalšom videu. Toto bude také krátke video, iba preto, lebo vám chcem ukázať našu bejsku v 99 Nights. Vy to asi nevidíte, ale máme 171 dní a chceme dať 1000, no neviem, či sa nám to podarí, no a idem vám ukázať moju bejsku, našu bejsku, lebo hráme aj s mojím kamošom. A tu máme kuchyňu. Prepáč, že som prestal hovoriť, ale kamarátovi píšem. Tu máme kuchyňu, tu máme takto farmu, máme 7 fariem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu máme takto ukladanie polievok. Tuto máme crockpoty, kde si kraftíme polievky. A tuto máme basketbal. Toto som si ešte kúpil na Halloween, lenže ani trošku mi to nejde. A môžete vidieť, že tá lopta sa buguje. A tuto máme deti. Máme Dino Kida, Squid Kida, Koala Kida a toho štvrtého som zabudol. No a teraz nám zrovna idú otočiť na bejsku, takže budem ešte za chvíľku natáčať a potom budem video končiť. Viem, že som slabý youtuber, viem, že mám hrozné videá, ale proste snažím sa. Získal som taktikovku, do ktorej mám momentálne 0 nábojov. Ja neviem, či to vidíte, lebo ja ešte nemám akože stojím na kameru, ja to mám iba opretého niečo. Takže ani to tak dobre není, ale okej. Tuto môj kamarát má Reagan, lebo som ju vybral, lebo veď prečo nie. No ešte... Čo by som vám ešte povedal? Koľko vy máte dní v 99 Nights? Napíšte mi a môžete si ma dať do friendov. Volám sa... Takto, tuto to máte. Môžete si ma dať do friendov, ak chcete. Ja sa im môžem kľudne natočiť aj videjko. No... Tak ešte mi napíšte do komentárov, že koľko dní by ste teda chceli dať. Lebo moja túžba je dať 1000 dní, no neviem, či sa nám to vydarí. No, ale tak. Teraz chvíľku počkajte, idem si prepitie. Som tu a ak chcete vidieť, ako vyzerám, tak dávajte odbery, lebo na 100 000 odberateľov sa plánujem odhaliť. Počkajte, volá ma sestra. Som tu. No a ak ma chcete teda vidieť, tak sa odhalím na 100 000 odberateľov. To je môj cieľ. A ak chcete viacej videí z Robloxu 99 Nights in the Forest, tak dávajte tam tie lajky a napíšte do komentárov Roblox. Osrdiečkujem vám všetko a tak sa zatiaľ máte. Čau!